Ste dochvíľni? Ako to, že dochvíľni? Zvyknete chodievať na čas všade? No tak sa snažím, no pokiaľ mám nejaké stretnutie a to, tak áno, vždycky to dodržím. Takže nikdy sa vám nestane, že niekam meškáte? Nie. Pokiaľ mám auto a to, tak čo, nezmešká. Ste dochvíľni, chodíte na čas? Musím. Takže ako práci, no. Hej? A na nejaké iné stretnutia, okrem práci, keď idete? Tam tiež nemeškáme. Chodívate na čas, ste dochvíľni? Ja to sa snažím. A dokonca aj tak, čo ja viem, treba, keď mám ísť na autobus, tak radšej som 10 minút pred, ako keby som mal dobiehať. No. A nikdy sa vám nestalo, že by ste niekam meškali? No, nespomínam si, že by som meškal niekde. Ani do školy napríklad? do školy som nemeškal, lebo ja už som teda dôchodca a som učil 39 rokov. Takže som učiteľ, no a takže tam som si nemohol dovoliť meškať nejak. Chodívaš na čas? Do školy? No napríklad. Áno, chodívam. Takže nikdy sa ti nestalo, že by si zaspala, meškala? No, málo kedy, ale ešte nie. Myslím, že raz. A na stretnutia s kamarátmi vždy prídeš na čas? Áno, vždy. Chodíte na čas? Jaj, no, nevždy. Prečo nevždy? Lebo nestíhame. Čo je príčinou toho nestíhania? Práca a povinnosti. Kvôli práci meškáte kam? No, napríklad na hokej, keď chodím hrávať. A na nejaké stretnutia s priateľmi nezvyknete meškávať? Tak, snažím sa nie, ale to tento kolega zvykne meškávať. Ste dochvíľni? Pane Bože. No, ako sa to vezme? Napríklad do práce chodíte vždy na čas? No, snažím sa. A už sa vám aj niekedy stalo, že ste zaspali alebo že ste meškali? Samozrejme, ako každému človeku. A keď sa dohadujete, dajme tomu na nejaké stretnutie s kamarátmi alebo tak, tak vždy prídete na čas? Samozrejme, keď niečo slúbim, tak sa to snažím. Snažím, no, plus minus takých 50 minút hore dole. Ste dochvíľni, chodíte na čas? Áno. Aj skôr ešte. A napríklad stalo sa vám niekedy aj, že by ste meškali? No niekedy, hej. Keď autobus nejde, alebo auto sa nám pokazí do roboty. A nikdy sa vám nestalo, že by ste, dajme tomu, do školy neprišli na čas? No to už nepamätám, to sa roky. Nikdy ste nezaspali? No to sem tam, hej. Ale sa to dobehlo. S autom. Ste dochvíľni? Snažím sa. Videlo si hovoriť, že som bol puntičkár. Takže ešte mi to čiastočne zostalo. A prečo ste si tak dali záležať na tom čase? Minulosti, že puntičkár? No, bohužiaľ, bol som na takej funkcie dosť také preferovanej. Takže tam bolo potrebné byť presný, pinklich, ako sa hovorí, a tak to mi zostalo. Takže sa vám nikdy nestalo, že by ste niekde meškali? Ale občas áno, ale snažím sa to najdôležitejšie nezmeškať. Ste dochvíľna? Dochvíľna? Áno, musím byť. Nakoľko mám takú prácu, takže musím byť určite. A inde, pri iných stretnutiach ako pracovných? Nie vždy, ale snažím sa byť dosť dochvíľna. A keď náhodou nie ste, tak čo vás zvykne zdržať? Deti? Najčastejšie. Chodíte všade na čas? No, za kým mám manžela, hej? Chodíme na čas po doktorách. Podľa toho, na aké udalosti? No, snažíme sa. Na ktoré sa najviac snažíte, okrem teda doktorov? Do kostola. No, keď sa volá zábavné programy a také, no, nevynecháme nič, ideme. A kde zvyknete meškať? Pre Boha jediného, ešte čo sa má, kde zvykneme meškať? K synom príďte, povedia, povedali, tedy prídeme a prídeme o 2 hodiny neskôršie.